Čaute všetci, ja som Patrik Popelič a prevádzkujem e-shop Tajšifolie.sk. Na našom e-shope si viete zakúpiť rôzne folie, autokozmetiku, autodoplnky, bleštičky, príslušenstvo na leštenie a modulárnu podlahu, autohyfy, nejaké vytlmovacie platy a tak ďalej. Takže okrem iného samozrejme. Dneska by sme si predstavili niekoľko produktov, keďže mnohí z vás sa pýtate, aká kombinácia pást na leštenie laku si majú kúpiť, aká je najvhodnejšia pre ten ich lak. No a na to nie je jednoznačná odpoveď a práve preto som si pre vás pripravil toto video, kde si ukážeme, aké možnosti teda máte. Začneme teda dvoma pastami od Rupesu. To sú pasty DA Coarse a DA Fine, čiže toto je pasta na odstraňovanie silných škrabancov, toto je pasta na odstraňovanie jemných škrabancov alebo na vysoký lesk. Čiže to je taký začiatok. Tieto dve pasty vám teoreticky stačia a viete si ich kombinovať s takto farebne odlišenými padmi, čiže tento pad je modrý penový pad. Je dosť tvrdý a odstraňuje silné škrabance, tento žltý je mäkší a odstraňuje také jemné škrabance, prípadne dodá taký vysoký lesk. To sú prvé možnosti a najvhodnejšia kombinácia nie je, a nedá sa jednoznačne povedať, že ktorá je najvhodnejšia kombinácia, pretože vy si môžete kombinovať aj modrú pastu so žltým padom, rovnako si viete kombinovať žltú pastu s modrým padom. To závisí, treba si to vyskúšať. Napríklad tento škrabanec, ako tu vidno, mal by sa dať odstrániť leštením. To si viete skúsiť tak, že vlastne vylejete na to vodu a keď ten škrabanec stále vidíte, aj keď je tam tá voda, tak už ho neviete odstrániť, je teda do hĺbky. A aj keď včera som to skúšal, tak vyzerá, že mal by sa dať vedieť odstrániť ešte. Sice je taký hĺbší, čiže asi by som použil nejakú tvrdšiu pastu aj pad, ale vždycky začíname väčšinou skôr s nejakou takou strednou, aby sme zbytočne nezobrali z priesvitného laku veľmi veľkú vrstvu. A hľadáme tú ideálnu kombináciu pri leštení celého auta, hľadáme takú ideálnu kombináciu, pri ktorej odstraníme väčšinu tých defektov a pritom nezbrusíme veľa z priesvitného laku. A preto odporúčame aj napríklad takú alternatívu od Menzerny, kde máte pastu na silné škrabance, to je 400, 2500 je na také stredné škrabance, 3800 je už do vysokého lesku, keď to chcete dotiahnuť. A napríklad kombinácia týchto troch padov od Italka, čiže tento ružový je taký tvrdý pad, čiže na silné škrabance, zelený je na také stredné škrabance, čiže teoreticky kombinácia s tou 2500, ale rovnako 2500 viete kombinovať aj s týmto padom alebo aj s týmto. Čiže vy si musíte nájsť podľa toho, aký máte lak, či máte mäkký alebo tvrdý, aké máte škrabance. Podľa toho si musíte nájsť najvhodnejšiu kombináciu a skúšať. Nájdete si nejaké miesto menej viditeľné a na malom štvorci si vyskúšate, že ktorá z tých kombinácií vám funguje najlepšie. Nezabudnite predtým dôkladne pripraviť lak pred leštením a samozrejme medzi jednotlivými krokmi nezabudnite odmasňovať izopropylalkoholom nariedeným s vodou. No a ešte táto pasta 3800, tu väčšinou kombinujete s čiernym mäkkým padom, ktorý je do vysokého lesku, prípadne na voskovanie to viete použiť aj. A potom tu máme ešte takéto pasty Uno od Rupesu alebo 3-in-1 od Menzerny Master Polish. To znamená, tieto pasty sú veľmi podobné, v podstate v jednom kroku viete spraviť to, že preleštíte jemné škrabance a zároveň aj ochránite ten lak, že máte tam už aj nejaký vosk, ale ten vosk zase nepočítajte tam s nejakou dlhou ochranou, ale s nejakou, ja neviem, možno mesiac, dva, akože uvádzajú aj 3 až 6 mesiacov pri tých pastách ochranu, ale málo kedy dosiahnete tých 3 až 6 mesiacov, takže skôr by som rátal s nejakou 1-2 mesiace, dajme tomu. Ak chcete dlhšiu ochranu, tak je vhodnejší nejaký tuhý vosk napríklad, alebo nejaký iný polymer alebo niečo také. Ešte od Rupesu tu máme zo pár ďalších možností. Tu máme na ukážku
ako vyzerajú tie penové pady. Čiže tento od Rupesu je asi najtvrdší. Je oveľa tvrdší oproti tomuto od Italka. Tento sa nedá až tak stlačiť, čiže tento nedokáže odstrániť až také hrubé škrabance ako tento. Ale na väčšinu aut vám postačí aj tento. Tento je skôr vhodnejší na také úplne najtvrdšie laky, čiže nejaké nemecké alebo niečo také tvrdšie. Dobre, čiže toto sú penové pady. A tu vidíte ešte aj náš detailingový vozík na kolečkách. Je zložený z dvoch častí, čiže viete si túto vrchnú časť odpojiť. Máte tu priestory, či už na plasty pady alebo na hoci čo iné. No, od Rupesu opäť farebné oddelené. Máme ešte takú kvázi ďalšiu možnosť, to sú tieto mikrovlaknové pady. Takisto na silnejšie škrabance modrý, mikrovlaknový na nejaké jemnejšie škrabance alebo na ten lesk používame žltý, tu je tvrdá pena pod tým, tu je mäkšia pena pod tým. Takže toto sú mikrovlákna a prechádzame k voľnovým padom. Tieto voľnové pady sú najvyšší rez, akože penový pad sa na toto neťahá. Toto je má to oveľa silnejší rez, to znamená, že s ním odstránite najviac škrabance najrýchlejšie. Je to vlna. A takisto kombinovať, ak chcete, ak máte silné škrabance, kombinovať s modrou pastou od Rupesu, takisto viete to kombinovať so 400 Menzernou, tam nie je žiaden problém, že by ste nemohli kombinovať rôzne značky. No, a potom máme voľnový, tento je taký jemnučký, to je na medium, teda strebné škrabance alebo také jemnejšie, takisto voľnový. A tento môžete kombinovať so žltou pastou, prípadne s 3008 alebo 2500. Dobre, to bolo v podstate asi taký úvod ku tomuto lešteniu. Najlepšie je si vyskúšať rôzne kombinácie tých padov, pást. Určite je lepšie mať aj z každého padu aspoň 2 kusy a striedať si ich na leštičke, lebo pri tom leštení sa vám pady zahrievajú. A aby sa vám rýchlejšie nezničili, tak je dobré ich striedať tie pady a tam vám vydržia dlhšie. A áno, mám tu radcu, ktorý mi našepkal ešte, že sme zabudli spomenúť tieto kefy. Takže máme tu ešte na ukážku, máme takúto sadu kief na čistenie diskov. Čiže 3 rôzne veľkosti a keď vám vadí napríklad frkanie pri čistení kolies, tak s týmito kefami vám až tak nebude to frkať, pretože nemajú také tie strapaté konce. Čiže tieto kefy sú také lepšie, lebo nefrkajú. A máte 3 kefy, čiže 3 rôzne veľkosti, čiže sa dostanete aj na tie také viaclúčové disky. Takže aj toto nájdete v našej ponuke. A to je pre dnes všetko a vidíme sa na budúce. Čaute.